Ktoré mesto momentálne nazývaš svojim domovom? Momentálne je to Bratislava. Obľúbený hud v Bratislave. Groslingová a jej okolie. Ak by si mala opísať Bratislavu 3 slovami, aké by to boli? Bezpečná, dynamická, kompaktná. Malá, ale v takom tom dobrá slova zmysle, že všetko je na jednej kope. Kam sa chodíš najesť? Asi najčastejšie chodím do fachu. Skrytý klenot v Bratislave, o ktorom málo ľudí vie. A keď poviem skrytý, tak už to nebude skrytý, nie? Vináreň pri Modrom kostolíku, to je také celkom akože, že o tom veľa ľudí nevie. Kam na rande? V Bratislave? Áno. Do Viedne? Najlepšia pekáreň? Jednoznačne Kruh. A kam na drink? A víno som si to celkom obľúbila v Emilovi, tam je to také pekné zašiť sa tam do toho vnútrobloku. Aká asociácia ťa napadne pri týchto slovách? Groslingová, Domov, Paríž, druhý domov, Tokio, tretí domov, Petržalka, Alma Mater a momentálne aj doktorantská pôda. Tatry. Sloboda. Kam na západ slnka? Na Starý most, na jednu konkrétnu lavičku, zoberiem si zápisník, píšem si tam nejaké moje básničky. Kde okrem Bratislavy si vieš ešte predstaviť bývať? Sydney v Austrálii, hneď kľudne aj zajtra. Najfotogenickejšie miesto na Slovensku? Hrebenie Vysokých Tatier a vysokohorské chaty pred východom slnka skoro ráno. Ktorá je tvoja obľúbená vysokohorská chata? Ja mám rada chatu pri Zelenom plese alebo chatu Plesnivec a najobľúbenejšia je určite chata pod Rysmi. A čo pre teba znamená domov? Môj bezpečný priestor, tam, kde sú ľudia, ktorých milujem, ktorí milujú mňa a sme si tu jeden pre druhého vždy, keď sa kadekoľvek vrátim domov.